Čaute ľudia, toto som ja. Hneď vedľa je môj brat, ktorý hrá na Xboxe takú hru, že Lego. A my sme zapli hru Rocket League, ktorá je veľmi populárna. Chcem byť aj ja populárny, no tak ideme hrať. Myslím si, že jedno video už som točil z Rocket League, čiže ideme robiť pokračovanie a dáme si také 8-minútové video asi, aby to nebolo zase ani krátke, ani dlhé. A prehrávame 3-0, pretože mám za sebou v týme AI-ko. Čiže asi tak. A no ideme tu spraviť revenge, lebo predtým som mal tiež AI-ko a týpci boli trošku premotivovaní z vinu. No tak si to idem napraviť a ja napravím to, lebo to, prosté AI-ko mi to celé pokazí. Prepáčte, že som to tak musel povedať, ale je to pravda. Viete, koľko gólov by som už dal, keby to AI-ko neexistovalo? A bol by to normálny plnohodnotný hráč? Akože nie som moc dobrý v tejto hre. No dobre, už je to normálny hráč, dobre. Nie som moc dobrý v tejto hre, pretože viac hrávam Fortnite ako toto. Áno, ale ten typek zás není úplne taký ako chcel. Potom veľakrát ja rageujem kvôli typkom, ktorí nevedia hrať a myslia si, že sú strašne dobrí. Čiže tak. A do konca januára, keďže dneska je 31. decembra 2024, tak do konca januára 2025 by som chcel 50 odberateľov, lebo som zistil, že viac ma pozerá Slovákov ako Angličanov a tak. A teraz tu mi dalo gól a ide sa do revenge. No, tak chcel by som spraviť potom špeciál, ale ten špeciál by mal voľakú pol hodinu, možno. Akože moje videá sú 5 minútové, tak. Čiže takto. A keby ste si to niekto tak kúkli do konca, tak napíšte, či sa vám toto video páči. Zas strieľame gól. Dobre, to sa mi zdá byť dobrá hra. No, tak, kde som to skončil? No tak teda zanechajte tu like a do komentu napíšte, páči sa mi toto video. Keď tu budú 3 lajky, keďže som nie až taký populárny, no tak vám spravím ďalší diel a ten diel bude pravdepodobne zajtra. A keď nechcete, aby som natáčal práve Rocket League, tak mi napíšte, že nechcete Rocket League a vyberte si z hry, ako je FIFA FC25, lebo natáčal som jedno z 24, ale to nič. Tak FC25, potom z Fortnite ešte, ak hrám s takými kamarátmi, potom z Rocket League môžem, alebo spravím voľaké shorty, akože o futbale. Že voľakú penalty challenge, alebo čo. To je asi všetko teda. Dáme si teda ešte jednu hru po tejto. Myslím, že by to malo vyjsť do voľakých 10 minút.
Čiže takto. Kamo, ja som... No dobre. Tak tento môj spoluhráč je lepší, ako som očakával, lebo dal 4 góly. Ja som dal 0. Už skoro vyrovnal skóre. Ja sa snažím teraz dorovnať, tak nič. No a práve sme dorovnali skóre. Second, baby. Nič. Ten sáme na počítači. Na počítač. Miško. Ja som zabudol. To bol môj otec, keby ste nevideli. Prosím, nedá go, teammate, nekaz to teraz. No, tak toto asi nevyhráme teda. A toto není gól, škoda. A toto je asistencia. Čiže sme dorovnali, ale na výhru to stále nevidím. Iba keby som sa ukázal vo svojej pravej sile, teda čo? Tak nič. Tak toto už asi svoju pravú silu neukážu. Teammate je dobrý. Teammate a 6 gólov. Som si myslel, že to je veľký slaboch, ale tak zistil som, že není. Skôr ja som teraz slaboch. Čo som, si to priznám. No dobre, ideme do overtimeu. Keby ste počuli, že niečo tu buchne, no tak to bude oholnostroj. To však je 31. Tak čo asi? Ja som Sasa. A prehráme. Ja som vedel, že prehráme. Miško je šašo, ako ste mohli počuť. Či nie? Lebo mám Sasové auto. Jaj. No tak prehrali sme. No. Ešte, no už nám zostáva iba 1 minúta do konca, čiže pravdepodobne to tu môžeme ukončiť. Takže čaute, dievčatá, chlapci.